Výročie nežnej revolúcie je pre Slovákov v Írsku aj symbolom založenia známeho folklórneho súboru Ostroha, ktorý oslávil svoje 5. výročie. Súbor sa za 5 rokov svojej existencie stal jedným z najvýraznejších symbolov slovenskej komunity v Írsku. Za 5 rokov pôsobenia sme hrali írskej prezidentke, taktiež slovenskému prezidentovi, keď bol na návšteve v Írsku. Tak zrátam, tak sme spravili viac ako 100 vystúpení. Ostrohu momentálne tvorí 25 členov stanečnej, speváckej i hudobnej zložky. Vystriedalo sa v nej viac ako 50 ľudí a ako oni sami hovoria, na folklóre sú závislí. Silvia, ja viem, že vy vo folklórnom súbore Ostroha máte aj jednu takú pikošku. Vieš nám prezradiť, čo je to? Máme ich viac. Takou zaujímavosťou napríklad je, že za to 5-ročné účinkovanie folklórneho súboru sme mali 7 svadieb, čo je dosť. Potom 3 páry si tam padli do oka, čiže vytvorili pár a potom sme mali 4 nové prírastky. 5. výročie oslávili folklórnym pásmom s názvom Rok na dedine v dublinskom Tivoli Theatre. Veľkým prekvapením pre nás ako predajcu lístkov bol fakt, že tieto lístky sa predali takmer v priebehu 2 týždňov. Je naozaj úžasné, ako si Slováci v Írsku cenia slovenský folklór. Počas programu uzrelo svetlo sveta aj ich prvé CD. Áno, tak my sa veľmi tešíme, že sa nám podarilo toto CD-čko nahrať. V dnešnej dobe je taká situácia v tých zahraničných súboroch, že väčšinou súbory nemajú vlastnú hudbu a my vlastne v Ostrohe hudbu máme a vlastne k tejto príležitosti 5. výročia sme nahrali CD-čko. Írov, Francúzov, Poliakov, Španielov, ale aj Talianov ste mohli stretnúť na oslavách. Z Veľkej Británie prijali pozvanie členovia folklórneho súboru Morena. Limbora pre zmenu zavítala do Írska z Českej republiky. No a samozrejme nechýbalo ani osadenstvo zo Slovenska, ktorých bolo takmer 40. Na počiatku celého toho programu sa stretával organizačný výbor pozostávajúci zo 4 členov a títo ľudia vymysleli celú koncepciu programu. Ako dlho trvala príprava na tento koncert? Že to bolo viac ako 2 mesiace a stretávali sme sa najprv osobitne. Ďalšie partie vyrábali rekvizity, kulisy, dokonca dievčatá majú dnes večer na sebe ručne vyšívané zástery, ručne šité košele a takisto sme piekli medovničky. Macka, ty si z Ostrohov takmer od jej samotných začiatkov. Chcela by si im popriať niečo? Hlavne veľa zdravia, veľa energie a elánu a chuti do ďalších rokov tancovania. Nech sa im darí a nech všetci držia pokope. My im držíme palca a veľmi ich pozdravujeme. Ako sa vám páčil folklórny súbor Ostroha a vlastne celé to folklórne pásmo? Bolo to nádherné, úprimné, prekrásne. Veľmi sa mi páčilo, opravdu. Tak dobre som sa necítil a tak dobre som sa nebavil už roky. Viete, dalo mi to taký dojem, že som zase doma. Ostroha je jasným dôkazom toho, že keď sa spojí nadšenie pre folklór a správni ľudia, pozitívny odkaz sa znásobuje a komunikácia Slovákov k Írom má ťah na bránu. Slovakian folk music is a joyous expression of the spirit. It's body moved, it's spirit dancing, it's wonderful. Went to a wedding, I went to Martina Najo's wedding in Rohace in Zuberec, and it was 3 days of music. My fingers bled from playing music. Ak pri vašej návšteve Írska zavítate aj do Dublinu, určite spoznajte aj partiu týchto skvelých ľudí z Ostrohy, pretože naozaj stoja za to. Na Králové hory stojí strom zelený.